Dobrý večer, vážení diváci, od mikrofónu sa vám hlásia Michal Dobrodka a Martin Kopec. Dneska budeme tuto dvaja komentovať závod v japonskej Okayame. Áno, bol to predposledný závod našeho šampionátu na tomto japonskom okruhu, ktorý meria 3,7 km, má 13 zákrut. Podľa oficiálnych informácií lab rekord drží Michael Schumacher s časom 1.14. Čo asi nebude naša liga? Áno, rozhodne to naša liga nie. A toho aj tak nepoznám. Veľmi zaujímavé boli tresty pred týmto závodom. Ja ich veľmi zbežne zhrniem. Pancurax, Pale, Forman, Mayer, Bittner, Smrek, Odstrčilých, Cimbolinec, Fischer, Ženíšek, Dobrodka, Gunda, Klápa junior, Vieneček, Linha, Kover, Volnár, Peterbok, Koši, Kolinec, Klápa, Peťko a Klápa junior. Čiže v podstate každý druhý. Áno, ale ja nie. Ty nie. Tebe sa budem iba smiať. V žiadnom prípade. A tu sa už myslím, že popravujeme na štart. Aj odštartovaný. Ostal tam stať Braňo Kopták. To bude nejaký problém toto. No, obávam sa, že to bol problém s internetovým ale pozri, koľko miest teraz spravil. Ale tam už bol niekto mimo. Ide mu to chalanovi. A útok na prvú priečku. Samozrejme, kvalifikáciu som vyhral ja. Ale ja ťa tam vidím na jednej z prvých priečok, to som na teba hrdý. Mimo tráte Volnár. A nie je tam sám, aj Klápa junior nasledoval, trošku boli pozrieť, či je dobrý piesoček. Pomalený záber, Nela sa nám tam pchala, ak som dobre videl, ale tá ostala na trati. To bude Cimbolinec, to bude úplne jednoznačné. A ja sa pozriem, kto je Chevrolet 30 s 37, je to Koláček, ktorý nám tam išiel do hodín. Tak toto bolo veľa, odstrčili. Takže pokračuje ďalej. Ale to bola tvrdá rana. To áno, tam to je akože, nechcel by som mať také. Nie, bolo to zlé. No a tuto sa viac menej nič nedeje, všetci sa tak nejak skladajú. Áno. Ženíšek, že by nám tam zaútočil. Dobrodka, Šmiku. To nebol Šmik, to bola tvrdá rana, bohužiaľ. Čo bohužiaľ, zavadzáš predbehnutia. No. Ďalšia pozerať v tomto závode. Ďalšia tvrdá rana to bola. Ale tu vidíme Ženíšek sa chystá zaútočiť. Tu máme zase úplne iný záber, to je Bittner. To som ja. To si ty, čo ja? Na teba tam útočí Bittner. Jazdco číslo 33. To je nejaký jazdco. Ale toto je... No to som... Ja som bol predbehnutý. Jazdec číslo 33, to je môj obľúbenec Ľubomír Gabriel, ktorého týmto pozdravujem, trošku som ho v Race 2 zostrelil. Aj autičko bez predného spoilera, opäť nejaký tuning. Čože to je? Smrek, ale čo to bolo? To nejak nezvládol nájazd, o čo sa tam snažil? To bude efekty pre divákov. Toto bude veľká strata, to nevyzerá dobre. Náhodou, mne sa to páči. Replay štartu. Á, to bude veľmi zaujímavé. Kopták, ježišmarja. A to bola chyba. A tam tuto asi preto to nám chýbal ten predný spoiler, toto bola zase rana jak z dela. Ten Koptáka, akože také zákulisné informácie hovoria o tom, že v ďalšej sezóne za náš tým nenastúpi. To neviem, ešte to nie je rozhodnuté, ale tak Ja by som povedal, že sme Petra, krásny záber. V podstate každý záber, na ktorom je Petra, musí byť krásny. Aj keby bola v jarku na streche, tak to bude nádhera. Je promotérka, áno. Alfa. To bol, myslím, pán Moravčík, alebo nejak tak? Ja to dopátram. A tuto tvrdý náraz. Moravec, skoro si sa trafil. Skoro som sa trafil. Ženíšek útočí tvrdo. A myslím, že to už môžem povedať, tak to všetci vedia. Ženíšek vyhral. Áno, vyhral kategóriu Independent, my mu samozrejme týmto gratulujeme. Vyhral samozrejme po tomto závode, my trošku predbiehame, ale... A to vôbec nevadí. Ale išlo mu to. Divákov aj tak tento zostrih viac menej nezaujíma. Aj tuto sú nejaké šialené útoky. To je... No ja ti hneď poviem, kto to je. Áno. Áno, určite. A tam ho naháňa... Správne, áno. Teraz, ak sa nemýlim, tak to je v princípe úplne jedno. Každý, kto vie, sa pozná. Aha, a neviem, to je jedno. Ale každopádne sa tam naháňa. Je to číslo 37, čiže je to Koláček. Áno. Cimbolinec a tak ďalej. Rozčulujeme to ten žltý sedlo, vôbec netuším, kto by to mohol byť. To je pravda, to ani absolútne netuším. Ja sa ho snažím, no ja to pozerám už hodne dlho a ja ho nevidím v žiadnom oficiálnom rozpise. Za to poznal Volvo Cimbolinca, to je talentovaný pretekár, ten má akože moju ohromnú, jak sa to povie, moje ohromné uznanie. Ale to
takto si to dávajú chlapci pekne. No, takto by som to zrovna neformuloval. Prečo? Samozrejme, myslím, že ako si... Ako na trati, predpokladám. Na trati. Áno, to plne chápem. Áno, ale... Aj, Dani. Pozri sa, áno, ale my sme čítali tie mená zase na tom aute a toto to sa nám nezdá. Takto si požičiavať auta, oni na tom aspoň jazdiť vedeli, ale... Presne tak, toto. Peťka, ako nič moc ináč, môže si... Ale nie, ide mu to chalanovi. Ono sa na neho znesla nejaká kritika, tá je isto úplne neprávom na neho kydaná. A nebolo to až v ďalšom závode tá kritika? Bola, ale... A my ho môžeme a to som ja. Môžeme ho ofrfleme o závod dopredu. Som druhý, prečo som druhý? Ja chcem byť prvý. Nie, áno, si druhý, dobre. No jasné, že som druhý. No, naháňa ma Pelišuk, aj keď teda moc ma nenaháňa. To je aká pekná hondička, biela. Šimko číslo 25. To vyzerá na talentového pretekára, takto preháňať tam skoro majstra sveta Peliška. Áno, ale ide mu po krku, no. Skoro by som povedal po zadnom spoileri. No. Krásny záber, Michal, na to ohromnú jazdu. Ja viem, tiež sa kochám. Tiež, Petra naháňal. To je Petra, no. Pozrieme sa, čo z toho, no nič z toho nebude. Nič z toho nebude, to sú nejakí smiešní ďalší jazdci. Cimpolinec na čelo, on tam musel trošku zamiešať to tam. Nie, to je 18. miesto toto. No však áno, tak zamiešal to na 18. mieste. Aha. Kľudne mohol byť aj 22. Áno. To je opäť záber z jeho auta. Ináč krásna príroda, strašne mi páči ten Dodro. Síce sa mi nepáči ako kraj, ale ako... Áno, na to, že si na neho nemal dobrý slov pred štartom a potom si ho vyhral, tak ja by som povedal, že môže sa ti aj trošku tvrdé. Ale to bolo v rámci normy. Ťukanice zo všetkých strán. Také môžu byť. Ja som sa veľmi tešil, že bude pršať, ale Japonci sklamali, nepršalo. A nepršalo. My už vieme teraz, že do konca sezóny. Na mokrom, na našom simulátore. Ale tu už sa pozeráme. Bittner s odstrčilíkom sa nám tam naháňajú. Áno, v zápäti sa tam Volnar. A ten... Mele. Že by. Určite, pozri na to, jak sa naháňajú Seatiky, naháňajú Chevroletiček. No a ten má taký trošku náskok, tam skôr tie Seaty si idú veľmi po krku, uvidíme, čo z toho bude. A videl si tam tie vrtuľníky? To som aj nevedel, že tam máme. To je jeden Keby si havaroval. Nech ťa odnesne. A pozor, Volnar útočí na odstrčilíka z pravej strany, ale myslím, že to nebude predviac, máme taký samovrahnení ani on. Neodvážil sa, asi to spravil veľmi s rozvahou, si počkal na ďalšiu zákrutu. Krásny záber, môžeme študovať rozdielne stopy jazdcov, ktorí sa snažia útočiť a ktorí sa snažia brániť. Nádhera. Sám by som to lepšie nezajazdil. Áno, pravda. Tam si bol opäť. To je Nela a Petra dokonca, tuto máme dve jediné ženy asi v poli, ktoré tiež si celkom akože nič nedarujú, jak tak pozerám. Však sa ani nedotkli, či dotkli? No ale tak pozri sa, ale tak ako celkom akože idú celkom palbu, no to sú není žiadne posledné miesta hento. No, Petra, ale dobre. Nela išla na brzdy neskôr. Ešte, že by sa tam no a predsa. To nedá. Tak nie, držíme palce ako promotérke. Ale veľmi pekné to bolo celé, pretože babi si tam nechali dosť miesta, to veľmi seriózne to poňali. Hej, a pozri, už sa tlačia na tým, tak ťa predbehnuté. Bude zase hamba doma. No, to hádam nie. No, pozri sa, tuto zase dotiahol som sa na Ženíška, Ženíšek sa dotiahol na Peťka. A Peťko to zobral tak, a čo z toho bude? A už som... Ale ty... trošku tam bol kontakt, áno, no, ale našťastie to skončilo dobre. Ja by som ti vyfúkol gumy do ďalšieho závodu, ale budíš, keď ti to tolerujú. Ale však dobre, nevadí, teraz bude zrejme útok na Peťka, no on to radšej strihol preč, aby to nebolo vidieť, a nie, dobre. Nie. Tam bolo ten krásny nápis, čo to bolo? Jazdím na víno. To je môj človek, ja jazdím na rum. Áno, my jazdíme na podstatne tvrdší alkohol. Symbol je taká, ja sa pokúsim identifikovať tú Hondu, tie sú bohužiaľ všetky rovnaké, je to číslo 22. Je to číslo 22 Linha. Súboje. Bol tam mierny kontakt, ale čo to nemôže vadiť. Nešťastná Alfička, tam uteká, čo jej sily stačia. Symbol bol zoširoka, ale ne, dobre, ostal na trati, je to v poriadku. Strátil miesto. Strátil, no. Už jak ja. Mohlo to byť horšie. Ale zase ten výjazd bol fantastický. Mu ide po krku dokonca, tam nám ide Linha veľmi defenzívnu stopu. No ale by som povedal, tie ako Volvo mali trošku na rovinkách navrch. A to som ja už na prvom mieste, tam už nebolo o čom. Áno, ale pozerám, že to je taký seriózny náskok, tam ťa dokonca nikto nenaháňal. No, to musela byť nejaká náhoda.